Prosíme všetkých, ktorí sa chcú tohto pochodu zúčastniť, aby sa v sprievode učiteľov zhromaždili pred vchodom školy. Pre vedenie školy nepochopiteľné rozhodnutie. V novom školskom roku by už nemali otvoriť prvácku triedu. Tento rok majú 50 prvákov v dvoch triedach a záujem je trojnásobný. Je to gymnázium, ktoré je životaschopné, je finančne hospodárne. My sme nikdy nežiadali zriadovateľa, aby nám dofinancoval napríklad mzdy. Do 4 rokov by táto škola prišla o 300 žiakov a výpovede by dostala polovica z viac ako 70 pedagógov. Žiaci i učitelia preto vyšli do ulic, aby verejne dali najavo svoj nesúhlas. Nebolo treba ich manažovať. Boli sami ochotní, majú súrodencov, majú kamarátov mladších, ktorí chcú ísť naše gymnázium študovať, chcú našu odbornú školu a keď to nebude, tak budú musieť ísť preč. Vidíte tento dál za mnou, že nám na našej škole naozaj záleží a stojí za to bojovať. A toto je toho dôkazom. Aj Bardejovská samospráva je proti postupnej likvidácii dolného gymnázia. Podľa primátora stanovenú normu kraja, že na gymnáziách môže byť maximálne 30% študentov, dodržiavajú. Toto musí riešiť predseda Prešovského samosprávneho kraju. Mrzí ma, že znovu sa to deje bez akejkoľvek porady s poslancami za daný okres. Škola už podala odvolanie na kraj. Župa však škrtla triedy aj ďalším gymnáziám v meste i kraji. Má jasnú víziu. O plánovaní útolmu gymnázia bolo súčasné vedenie školy informované už pred 3 rokmi. Prešovský samosprávny kraj má zámer v okrese Bardejov mať jedno kvalitné gymnázium vo svojej zriadovateľskej pôsobnosti a jedno neverejné gymnázium. Župan by mal optimalizáciu tried v kraji podpísať už zajtra. Škola sa ešte môže odvolať na ministerstve školstva. V kraji je 9000 miest pre stredoškolákov, študentov, však nie je ani 6,5 tisíc. Diana Murdziková, RTVS.